Ahojte priatelia, tak ak máte podnikateľského ducha alebo podnikateľský zámer, tak dnes mám pre vás tento pozemok, ktorý je určený práve pre takéto účely. Nachádza sa len 5 km od kúpeľného mesta Piešťany, v blízkosti vodnej nádrže Slňava a lesa. Takže čo na to hovoríte? Pozemok je možné využiť na stavbu rodinných domov, maloobchod, služby, nepoľnohospodársku výrobu a sklady, poľnohospodársku výrobu, šport a telovýchovu, rekreáciu, oddychové plochy, verejnú a vyhradenú zeleň, ako aj príslušné verejné a dopravné technické stavby. Obec Sokolovce ponúka komplexnú občiansku vybavenosť, školu, škôlku, potraviny i reštauráciu. Možnosť zakúpenia časti pozemku po dohode. Územnoplánovacia informácia je k dispozícii. Takže čo na to hovoríte, priatelia? Zhrňme si výhody tohto nádherného pozemku. Má rozlohu 6266 m2, nachádza sa v Intravilane, v blízkosti ležia inžinierske siete, takisto sa nachádza kúsok od diaľnice. Keď vás ponuka zaujala, píšte, volajte, budem sa na vás tešiť. Ahojte!